Tak, mám tu pre vás nachystané ďalšie tieto boxy a poďme si ich pootvárať. Ty kokos! Kamaride, ti hovorím, dám ti bán. Pozeraj to video a dostaneš bán za toto. Kto bude toto robiť, dostaje bán. Tak poďme si otvoriť tieto boxy ešte, tieto špeciálne. Čo sme dostali? Large. Čo tu máme? Doublersy, pointy a šmejdy. No nevadí. Ukáž, teraz tu máme čo? Medium. Poďme na medium. Coinsy a ešte tuto zase medium. Aha, padol nám Brawler. Edgar nový, ty kokos, nový Edgar. Nový Brawler. Majte sa, chlapci. Toto nemáte. Takže nepozerajte, nesledujte, nerobte nič a dávajte dislajky. Serus borci.